Čaute, čaute, tu je Mičko pri mojom let's play z Duke Nukema 3. Takže tu dáme new game, dáme si prvú epizódu. Piece of cake si dáme, lebo ja som mama. No som to, lepšie povedané. Takže teraz rýchlo skočíme dole, trošku už viem, o čom ide táto mapa. Toto video som pred chvíľkou natáčal, ale bohužiaľ som to blbo nastavil, settings. Takže asi tak. Teraz sme neviem kde, ale toto je svinia, to viem. Takže tu takto pekne pôjdeme. Zoberieme large medikit. No, otvoríme, bežíme. K tomu by ste sa nedivili, možno už som vám to rozprával, nepamätám si, že už som to trošku prechádzal, ale proste... Takže nebudem moc zaskočený z toho. Potom po prípade by ste mohli napísať, akú hru by som si mohol stiahnuť. No do mobilu, cez App Story. A ja by som ju potom si zahral. Je to len na vás, čo budem hrať, takže... Lebo ste fanúšici. Takí budú, no. Takže pištolku, bežíme. Jump, jumpy. Nič tu momentálne také nie, takže ideme sem. Sem. Je tu... Musíme tu ísť pre takú ACS kart, pomocou ktorej vlastne potom budeme môcť otvárať dvere. Zapneme kino. Ono je to o tom, čo si myslíte. Áno. Je to ono. Jasné, že je to ono, takže... A zoberieme si pištol, lebo RPGčko máme to len na dve veci. Takže teraz prejdeme dole. A čo ideme robiť? Takže teraz ideme do arkády. Najprv tu začal zoberiem veci odtiaľto. No tak sa mi nedá, no tak mi to na dve veci, viete. No som krepy, jak som hovoril. No zabij sa ty svinia zasratá, zatrbaná od blata. No pekne ammo for pistol. Zavri sa. Ježiš, to je blbý koš. Takýto blbý koš som ešte fakt nevidel, ty vole, to je úplná blbosť, tento koš. Takže tu je svinstvo. No, zoberieme toto, tu je tu čosi, toto. Tu je Duke Nukem, hold the Duke. Máme tu. To som nechcel. Som snahovno, čo? Tak ideme aj s ním, no. No pes. Ja tak on tam ostane, to je svinia. Mám dve veci. Fuck! Praso. What the fuck, ja je dobrý, no. Tak sa mi to nejako nezobrazuje. Sa mi to nepáči. Áno, pekne tu. Áno, veď zabij sa ty praso. Áno, zoberieme si brokovnicu, rozmlatíme toto. Áno, dáme to sem. Dobre, dali sme to, máme misiu. Teraz sa dáme save a game. Dáme to treba sem, hej, a... Yes. Takže, ďakujem za zhliadnutie. A dúfam, že sa vám video páčilo. Takže budeme ešte točiť aj ďalšie let's play, tak zatiaľ dovidenia, alebo čuste, no, čuste.